My sme v tomto areáli toho offroad ringu pri Slovakia ringu. Tu bežne verejnosť nemá prístup, iba vlastne dá sa povedať, že počas školy jazdy alebo nejakých súkromných akcií, takže je super si to vyskúšať. No a poďme si vyskúšať tento najvyšší kopec. Poďme na to. Hop! Super, bez problémov zjazd. Pomerne silný. S ľahkosťou si to prechádza. Tak, teraz to bol skok. Tak, teraz to vyskúšajme. Nemám spojku, to znamená, toto je úsek, ktorý treba prespojkovať. V tomto prípade, keď mám iba to DCTčko, tak treba veľmi jemne. No a pozrieme sa, pozrieť, jak to zvládne. On dá takéto jemné. No, nie je tam tá citlivosť dobrá taká pri DCTčku. Jednoducho, nedá sa to tak dobre dávkovať, ten jemný plyn, čo by ste dokázali so spojkou. Samozrejme, otázka, kto takto bude jazdiť, ale keby náhodou, tak je s tým trošku problém pri DCTčku. Tu sa práve ukazuje, že DCT je perfektné na cestovanie v teréne, kedy potrebujete prespojkovať, tak má svoje ešte muchy, čo to by mohli popracovať na tom. Tak, poďme si to prejsť ešte raz, vyskúšame, či to bola iba náhoda, alebo naozaj tá citlivosť tej rukovete tuto je extrémne ťažká, pretože idem skoro krokom. Potrebujem bez spojky, ako keby sa hýbať iba naozaj v veľmi malých rýchlostiach. A keď napríklad sa natriasa motorka, tak aj tá rukoveť podskakuje. A je tu s tým trošku mierny problém. Nie je to také jednoduché. Teraz si toto zoberme, že toto by sme mali niekde v prírode, boli by tu konáre, boli by tu jamy, tak by som nevedel ísť takto bez spojky, pomalinky. Inak to nakláňanie veľmi dobré. Tu je to vlastne niečo podobné, ale robí iba jednu kružnicu človek. Tak a tuto už máme vlastne tie trsy trávy. Tu toto poskakuje. A tu opäť by sa zišla tá plynová rukoveď, aby bola citlivejšia. Alebo aspoň, keby tu bola tá spojka. Tu je vidieť, ako motorka poskočí. Práve tá citlivosť na tej plynovej rukoveti v tom teréne, keď vám skáče motorka, nie je úplne dobrá. Tu by sa práve zišla spojka. Inak DCTčko je veľmi dobrá vec, napríklad na cestovanie, alebo jednoducho je to bestarostné, ani neviete, že tam nejakú prevodovku máte. Je to fajn. Pre tých ľudí, pre to malé percento ľudí, ktorí jazdia vo offroade, tak je treba zvážiť si, že či DCT alebo manuál. Inak Africa Twin je veľmi dobrá motorka a každý si môže zvoliť presne to, čo potrebuje. Nezabudnite odoberať tento kanál a vidíme sa pri ďalšom videu.